Zamyslel si sa niekedy nad tým, prečo mosty majú váhový limit? Ak je o to ťažšie, nesmie prejsť. Toto je nerovnica v realite, poďme sa pozrieť na tie na papieri. Trojkou roznásobíme zátvorku, čiže 3x je 3x, 3x4 je 12. Minus 2x si môžeme opísať a to má byť menšie ako 10. Na ľavej strane si necháme neznáme, teda x. 3x minus 2x má byť menšie ako 10 a z ľavej strany si prenesieme 12 na pravú, čiže minus 12. Meníme znamienko. 3x minus 2x je x a 10 minus 12 je minus 2. Teda hľadáme čísla, ktoré sú menšie ako minus 2. Preto pri minus 2 bude prázdna gulička, lebo minus 2 tam nepatrí, máme tam ostrú nerovnosť a naše čísla majú byť menšie ako minus 2. Čiže x patrí od minus nekonečna až po minus 2. Minus 2 tam nepatrí, teda nechávame otvorený interval a to je riešenie tejto nerovnice. A aby ti neušli ďalšie videá, nezabudni ma sledovať a hodiť sem like.